Čo môže byť taká najväčšia výzva pre lokálneho developera, keď developuje v lokálnom prostredí? Ten trend, ktorý je momentálne, je jednoznačne z toho, že bol nedostatok bytov. Tí developeri si to uvedomujú. V Bratislave a okolí si to uvedomujú, preto robia tie typizované projekty, lebo vedia, že na ne je dopyt. Na základe čoho si vyberáte projekty? Predstav si, že máš dokončený byt, kde sú parkety, máš vymalované, máš super omietky, pekný výťah. A zrazu do objektu, kde je 200 alebo 250 bytových jednotiek, ty nastúpia stolári. Keď si vyhodnocujete projekt postupne, hej, že poviete si, že dobrá lokalita, dáva to celé zmysel, s akou maržou musíte rátať, to minimálnou developerskou maržou, že keď si narátate všetky výdavky? To miesto alebo to mesto, v ktorom bývame, vieme rozvíjať nejakým spôsobom. Snažíme sa tu priniesť život do časti, kde nie je a kde vidíme potenciál toho. O aké byty dneska záujem? Volám sa Peter Behuň, zastupujem spoločnosť Decora Real Estate a dnes sa budeme rozprávať, ako sa developuje v regiónoch.